čo pomôžu v núdzi. Len tým sa brána lásky otvorí. A keď sa priatelia zídu, tam ticho veľkých snov za nás hovorí. Už tým, že lásku mi dáš, dostávaš jej viac. A ver, že v tom nie si sám. Hlavu skloň a šepkaj si zas. Keď sám nemám nič, som bohatý tým, čo mám. Tak len príď a spýtaj sa nás. Či nemáš už dosť, či musíš mať stále viac. Nájdi kľúč a povedz pár vied. Kde nádeje niet, tam začína trápenie. Je tu čas pre najväčší dar, pre dotyk dvoch rúk, pre mosty, čo spájajú všetkých nás, čo vieme, že svet má len silných rád. No slabým zas len lásku dá. Možno k nám mali anjeli zlietnú, keď o posledný chlieb sa rozdelíš. Veď máš dar, čo má silu lieku. Veď pomáhaš tým druhým niesť svoj kríž. Vážené dámy, vážení páni, srdečne vás vítam v mene Zboru pre občianske záležitosti v obrannej sieni mesta Svidník na slávnostnom stretnutí odovzdania vyznamenaní Slovenského Červeného kríža za humanitu, obetavosť a dobrovoľnú službu 2. stupňa. Vítam medzi nami predsedničku územnej rady územného spolku Slovenského Červeného kríža vo Svidníku, pani Natašu Šepitkovú. Riaditeľa sekretariátu územného spolku Slovenského Červeného kríža, inžiniera Karola Kalináka. Riaditeľa Všeobecnej zdravotnej poisťovne magistra Matúša Marka, doktora Bohuša Kačmára, prednostu obvodného úradu vo Svidníku. Vítam vzácnych hostí a vás všetkých, vážení prítomní. Sú to skutočne krásne chvíle, keď človek príde za človekom a nesie so sebou jediné želanie. Vyjadriť tomu druhému poďakovanie za činorodý život, za preukázanú pomoc, za prácu vykonanú pre spoločnosť, zaželať mu zároveň pevné zdravie a veľa tvorivých síl do ďalšieho života. Tu, v obradnej sieni mesta Svidník, sa dnes stretávame s ľuďmi, ktorí si náš obdiv zaslúžia. Vážení prítomní, predstavujem vám primátora mesta Svidník, inžiniera Jána Holodňáka. Vážení členovia územného spolku Slovenského Červeného kríža, ctení hostia, dámy a páni. Je pre mňa veľkou cťou, že vás môžem pozdraviť a privítať v obradnej miestnosti mesta Svidník. Dnes pri príležitosti Svetového dňa Červeného kríža a Červeného polmesiaca budú ocenení vzácni ľudia, členovia, funkcionári a dobrovoľníci Slovenského Červeného kríža ako morálne ocenenie za činnosť, ktorú vykonávajú v prospech ostatných ľudí. Nadväzujeme na tieto najkrajšie tradície, ktorých cieľom je uctiť si človeka, stretávame sa, aby sme spoločne s vami oslávili život a prácu v prospech spoluobčanov, v prospech ich zdravia či záchrany života. Vaše príkladné a nezištné činy sú hodné hlbokej úcty a nasledovania. Zápis i vaše podpisy v pamätnej knihe mesta Svidník budú pripomínať, že v našej spoločnosti človek je jej najkrajšou ozdobou. Máme všetky dôvody byť na vás hrdí. Vám patrí vďaka za prejav vysokej humanity, za rozdávanie samých seba i za radosti, ktoré prináša pri navrátení zdravia či zachránení život. Vaše vysoko humánne činy a práca sú posolstvom okoliu a zároveň aj apelom pre mladšiu generáciu. Šťastie človeka nespočíva v jeho spokojnosti, ale v tom, koľko ľudí urobil šťastnými. Múdrosť nie je v tom, koľko toho vie človek sám, ale v tom, ako svoju múdrosť dokáže odovzdať iným a veľkosť človeka nespočíva v jeho sláve, ale v jeho výsledkoch jeho práce. A práve v tom je veľkosť vašich činov, v tom je vaša osobná veľkosť.
Zvlášť cenné je to, že v tejto neľahkej dobe, keď sa prosté ľudské vlastnosti dostávajú častokrát na okraj záujmu človeka, sú medzi nami ľudia obetaví, skromní a ľudskí. Pri tejto príležitosti oceňujem aj aktivity a iniciatívy územného spolku Slovenského Červeného kríža vo Svidníku. O tom, že jeho činnosť sa uberá správnou cestou, svedčí aj tá skutočnosť, že územný spolok Slovenského Červeného kríža patrí k najlepším v oblasti výučby poskytovania prvej pomoci vo všetkých vekových kategóriách na Slovensku aj v Európe. Sila osobného príkladu, reprezentovaná vašou prítomnosťou v obradnej sieni, je pre nás prameňom poznania vlastných možností, no zároveň aj výzvou ešte viac milovať život tak oddane a vrúcne, ako to vyznal básnik Pavel Kojš. Človek dostal život, aby ho žil. Vy ste prispeli k jeho uchovaniu, preto vám úprimne želám, pite plným duškom jeho slnečné dni. Milé dámy, vážení páni, chcem sa vám ešte raz poďakovať a popriať veľa spokojnosti a ešte dlhý život, zdraví a v šťastí prežitý život. Ďakujem vám. Územná rada Územného spolku Slovenského Červeného kríža vo Svidníku rozhodla pri príležitosti celoslovenských oslav Svetového dňa Červeného kríža a Červeného polmesiaca udeliť vyznamenanie a ocenenie za humanitu, obetavosť a dobrovoľnú službu. Strieborný odznak 2. stupňa 12 zaslúžilým členom, funkcionárom, spolupracovníkom, dobrovoľníkom, sponzorom a profesionálnym pracovníkom Slovenského Červeného kríža. Toto vyznamenanie sa im udeľuje za dlhodobú všestrannú pomoc a aktívnu účasť pri realizácii jednotlivých úloh, ako aj za vzornú reprezentáciu a šírenie dobrého mena Slovenského Červeného kríža. Stanislav Cuprišin. Inžinier Jaroslav Búr. Môj priateľ zlatý, čo aj robíme pre seba, náš projekt. Dobre, všetko dobré. Ivana Gostičová. Anna Hrešková.
Inžinier Karol Kalinák. Toto bude asi kus komplikované, hej? Všetko mi sa ospravedlňujú. Karolko, môj zlatko. Ty je môj sused, môj perfektný priateľ a náš riaditeľ. Veľmi ťa ľúbime a za celú územnú radu a celý územný spolok Slovenského Červeného kríža ti prajeme zo srdca obrovský veľa zdravíčka, šťastia, lásky, božského požehnania, krásne medziľudské vzťahy. Že už sme si tak rozumeli jak doteraz a že by sme mali medzi sebou obrovské množstvo dobrých priateľí, lebo toto je veľmi vzácne. A toto chcú povieť na hlas, lebo my dvojka sme, znáš. Ďakujem. My sme veľmi tým a tak jak ja varím doma alebo v roboti a aj na území spolku. Ďakujem pekne. Veľmi ťa ľúbim. Všetko dobré svet. No teraz čo? Môžem ma poskávať. Zlatý. Spolu. Ešte jeden. Ďakujem pekne. Doktor Michal Lipinský. Srobkov, odčeli s pánom primátorom. Aj my všetci. Veľa zdravíčka. Veľmi rád, že z toho, že proste, čo si tam veľmi obrovský podobia rozhodá, bola želám veci, a želám ešte zdravíčka, úspechov, to nie je priamo, a dajme moc. Marienky muшу подякувати, а погратулувати за свого мужичка милованого. Лебо ten mi furt pomáha. Furt mi dáva kakaovnika, makovnika, orichovnika, sandviči, všetko, čo treba. I pre školku, i pre Červený kríž. Ale gratulujú a naozaj veľmi zdravíčka. Jarmila Miňová. Naša dobrá kamoška, hej.
Jarka, veľa vďaka, naozaj. Ďakujeme ti s pánom riaditeľom, že naozaj môžeme sa spoľahnutí. Co to bol pán primátor, jeden, druhý, tretí, neznáme, ale navzájom si rozumieme a sme šťastní, že navzájom sme takí ľudia, taký tým, ktorý si môže pomôcť. A za túto spoluprácu veľa vďaka, veľa zdravíčka, šťastia, lásky, úspech. Ďakujem. Anna Sabolová. Keď spolu ideme na najvyššiu radu, alebo choď sem. Ja tobě len ďakujem za takú nádhernú spoluprácu, za dobrotu, spolupatričnosť a perfektného človeka. A každý sa pozná, aká je. A ja si ťa veľmi vážim s pánom riaditeľom, milujú ťa, zbožňujú. A ja si dúfam, že tam, kde je dobrý tým, tak je tam skvelá rodina. To sme taká malá rodina, územný spolok, ale všetko dobrícké. Gratulujem. Inžinier Marian Váš. Marianko, môj zlatý, ty je moja pravá ruka. Chcú ti za všetko poďakovať, čo sme si navzájom naozaj pomáhali v územní rade, pretože naozaj ja si to veľmi cením a takých ľudí, akých ja mám v územnej rade, nasmierne vážim. Čiže ti prajem veľa zdravia, šťastia, všetko dobré. Pane, či v prvom rade kontaktovali o prímne zaujímavými ďalce, želanie ako to želanie ľudským, Magisterka Slávka Vojčeková.
Ďakujem pekne. Ďakujem. Dovolte mi, aby som nielen v mene svojom, ale určite aj v mene všetkých ocenených nás veľmi pekne poďakovala takej humánnej inštitúcii, ako je Slovenský Červený kríž, za to krásne ocenenie, ktoré sme dostali. A pri týchto slovách naozaj mám husiu kožu, pretože bolo pre mňa veľkým prekvapením, keď som dostala krásnu pozvánku, aby som si prevzala toto ocenenie. A verím, že aj pre ostatných. A ak môžem za seba aj za ostatných povedať len toľko, že aj do budúcna sa budeme snažiť, ako najviac budeme môcť pomáhať nielen územnému spolku, ale naozaj všetkým ľuďom, ktorí to potrebujú. Ešte raz srdečná vďaka. Ďakujem pekne. Vážení prítomní, dámy, páni, ja teraz poprosím žiakov základnej umeleckej školy, ktorí sú tu dnes pre nás, pre ocenení, ale aj pre všetkých prítomných. Nech sa páči, ujmite sa slova.
Milí ocenení, dovolte mi ešte raz úprimne vám poblahoželať ku krásnemu oceneniu. Chcem ešte raz veľmi úprimne oceniť prácu, ktorú robíte. Je to práca nezištná, je to práca dôležitá, je to práca o láske k ľuďom, je to práca o zodpovednosti a je to aj práca o obete. A zvyčajne je to práca, ktorá není veľmi honorovaná, čo sa týka finančných, ale myslím si, že je to veľmi honorovaná v ľudských srdciach a za to vám patrí moje úprimné poďakovanie. Osobne chcem oceniť pracovníkom Slovenského Červeného kríža, poviem to dobre, Svinník Stropkov, ale samozrejme aj Giraltovská dolina, aj vám patrí moje úprimné poďakovanie. Veľmi si vašu prácu vážim a pre mesto Svinník je veľmi dobre, že máme takýchto ľudí, ale aj pre celý región, ktorý šíria veľmi dobré meno mesta Svinník, Stropky, Giraltovce. A všade, kde chodíte, tieto výsledky sú vynikajúce. Ale čo za najdôležitejšie považujem, že je to organizácia, ktorá stále podá pomocnú ruku, keď treba. A vieme, o čom hovorím. Takže ešte raz príjmite moje poďakovanie a poprosím teraz pani Natášku o pár slov a možno taký menší prípitoček. Ďakujeme ti, pán primátor, lebo naozaj vždy, keď tam sú dvaja a si navzájom pomôžu a poradia si, je to klobúk dolu. Ty si ten človek, ktorého veľmi dobre poznáme. Vám všetkým, ktorí ste sa pričinili o to, že ste nám pomohli, zorganizovali Jarka, odbor školstva, vedúca odboru školstva a tak ďalej, lebo tam je najlepšie niečo uskutočniť, zorganizovať, keď je tam tým ľudí. V tebe máme oporu, hej? Takže veľa vďaka aj za tieto priestory, aj za ten pohár. No a zároveň vás pozývame na malú recepciu do vedľa, do AB, čiže do Pepa. Na zdravie. Na zdravie aj Keďovi. Na zdravie. Ďakujem skvelým ľuďom, ktorí robia. Pomaly sa môžeme presunúť. Poďte aj vy. Vážené dámy, páni, milí priatelia, dovolte mi, aby som mene územnej rady, mene svojom vás všetkých tiež pozdravil a privítal na tejto malej recepcii, ktorú sme usporiadali prakticky na počesť Svetového dňa Červeného kríža a Červeného polmesiaca ako úctu a vďaku všetkým tým, ktorí boli dneska pred chvíľou ocenení v obradnej sieni mesta Svidník. Ešte raz aj ja svojom mene všetkým blahoželám a želám všetko dobré im a samozrejme vám všetkým cez vás, svojim rodinám veľa zdravia, šťastia, lásky, porozumenia v práci a samozrejme aj doma. Veľmi pekne využívam túto príležitosť a ďakujem aj pánovi primátorovi za pomoc a vykonanie tohto krásneho aktu. Samozrejme aj riaditeľovi Slovenskej všeobecnej zdravotnej poisťovni, že každý rok chodí medzi nás a tiež prispieje malým darčekom, čo prakticky spestrie a obohatí našu akciu. Chcem vás informovať, že podobne ako u nás, dneska na celom Slovensku v 38 územných spolkoch sa tiež konajú takéto akcie a tiež sa oceňujú títo vzácni ľudia, ktorí dlhodobo a všestranne pomáhajú Slovenskému Červenému krížu. V ústrede Bratislava
tak ako každý rok, tiež pripravilo akciu a prezidium rozhodlo, že túto krásnu aktivitu urobia 17. mája v Primaciálnom paláci s prijatím pána prezidenta Slovenskej republiky. Za nás, za náš územný spolok sme navrhli a bol aj schválený v prezídiu tu prítomný pán Ondrej Žurkovský, náš dlhoročný člen Červeného kríža a člen územnej rady územného spolku Slovenského Červeného kríža, ktorý tam pôjde a prevezme si tiež vyznamenanie zlatú medailu za humanitu, obetavosť a dobrovoľnosť prvého stupňa. Samozrejme budú z toho aj zábery, fotografie, fotodokumentácia a keď sa vráti, radi sa popíšime cez naše všetky 3 regionálne médiá, aby verejnosť o nás vedela a tiež nás takto týmto smerom zviditeľnila. Na druhej strane aj my sa mu chceme touto formou takto poďakovať tým minuloročným 40. narodeninám. Takže pekne ďakujem ešte raz všetkým, že ste prišli. Mám medzi vami mnohých priateľov, riaditeľov podnikov, organizácií, vedúcich oddelení, či na mestských úradoch, alebo i na technických službách a v iných organizáciách. A musím povedať, že spolupráca je veľmi dobrá, vzájomne si pomáhame a ja verím a ubezpečujem vás, že urobíme všetko preto, aby tomu bolo aj tak do budúcna. Takže dvíham pohár, poprosím aj vás, to máte v rukách, to nie, tak si zoberte. A pripijeme na zdravie týchto, ktorí boli ocenení, na zdravie na všetkých. Všetko dobré. Najprv na pána riaditeľa. Na zdravie. Všetko dobré. Na zdravie. Áno, nech sa páči. Pri tom ďakovaní v podstate som nepovedala všetko to, čo som chcela povedať, takže ja v prvom rade chcem poďakovať skvelým ľuďom, ktorí robia na územnom spolku, pretože vtedy práca naozaj ide super, ak to robia ľudia, ktorí to robia so srdcom, s láskou a bez ohľadu na svoj voľný čas alebo akékoľvek iné aktivity. A s takýmito ľuďmi sa naozaj super pracuje, preto ja nemám nikdy problém, keď mi zavoláte a poviete mi, kedy ja akože prídem, nabehnem a veľmi rada s vami komunikujem a spolupracujem. Takže ešte raz na tú super spoluprácu. Nech sa vám darí a darí sa vám, pretože naozaj výsledky sú viditeľné a hmatateľné, takže ešte raz vďaka a teším sa na spoluprácu ďalej. Ďakujeme za slova uznania. Chcel ešte poprosil o slovo pán riaditeľ Všeobecnej zdravotnej poisťovny vo Svidníku, magister Vajda, nech sa páči. Ja by som sa chcel tak, dneska je taká ťažká doba a v podstate nevieme ani sami seba odmeniť alebo ohodnotiť a je veľmi úctyhodné a vynikajúce priam, keď niekto vie povedať, ak stoj a ty robíš svoju prácu tak dobrú a robíš to tak so srdcom a oddane a takých ľudí si treba vážiť a pevne verím, že aj naši hokejisti, keď budú tak dnes oddane hrať, tak mi to Kanadou vypráši. Na zdravie a jak doma, dobrú chuť. Ja len k vám, Slavka, hej, pár slov. Že naozaj ďakujem za také nádherné slova, lebo náš pán primátor, teraz ma nepočúva akože, aj pani vedúca, vedia, že moja práca je reprezentatívna. A keď ja som sa opýtala, pán primátor, má vypísaná dovolenka? Akože nie. Však ty ideš reprezentovať Slovenský Červený kríž. Len povedz svojej vedúcej. A ďakujem za nádherné slova, povzbudenia, lebo naozaj takých ľudí, ak ste povedali, je naozaj v dnešnom svete málo. A keď sme taký tým ľudí, tak je klobúk dolu. Ďakujem. Všetko dobré.